Takže čaute, ja som Barney a vítam vás u prvého tutoriálu na rezidenciu. Takže počkať. No takže rezidencia na tomto serveri sa označuje pierkom. Nie klasicky drevenou sekerou, lebo tam proste nepôjde. Takže pierkom, počkaj, ja som si tu náhodou. A tak počkaj. Tak, takže si ukážeme základy rezidencie. Musíme si označiť dve rohy, akože sú dve rohy, jeden bude hore, jeden akože hore bude označený, druhý dole, takže ja som si označil dole, jeden, a druhý si označím tu hore, tak. Dáme res create domček. Ale vám chcem dopredu povedať, keď hráte na tomto serveri, tak za každý jeden blok vám to stiahne $5, takže dosť za to zaplatíte, hej. Nech sa to zbere, takže tak. Máme vytvorenú rezidenciu. Nikto ju nám nemôže rozbiť ani tak, takže ani tak, no. Takže púďme sa do komandov, takže prvú, čo chceme, akože máme kamaráta, ktorý nám tam tiež chce chodiť a otvárať nám tam česky. A on to proste nevie, lebo tam nemá práva, takže si to nastavíme pomocou res pset názov rezidencie. Takže domček, mezera, meno hráča, mezera, kontajner, druhé. Takže váš kamarát môže otvárať chesty, aj furnace, aj dispenser, aj ostatné. Teraz sa pozriem na respset, domček, meno hráča, build, druhé. To je, že váš kamarát potom môže vytvárať bloky a ničiť. Teraz poďme na to, aby váš kamarát mohol aktivovať redstone alebo proste otvárať dvere. Takže respset, domček, meno hráča, use, true. Takže váš kamarát môže používať redstone a otvárať dvere a fence a takéto veci. Potom takže som späť a neviem, kde sme skončili, takže keď si tu nastavíte reset move false, to znamená, že hráči, ktorí tu nemajú permissiony, nemôžu chodiť do vašej rezidencie, pretože reska tam ich nepustí, ale chcete, aby váš kamarát tam mohol chodiť, tak to nastavíte napodobne, že počkať, respset, domček, meno hráča, move to, takže váš kamarát tu môže chodiť, ostatní nemôžu, tak. No dobré, máme tu už, a ešte to welcome Barney sa na domček, open by Barney sa na to si nastavíme, takže res, message, enter, to je vstup, vítaj. A dáme si res, message, leave, nechoď preč, tak, nechoď preč a vítaj. Dobre, a ešte mám tu ďalší problém, ktorý na mňa prišiel, alebo neprišiel, mňa už rozprávam debiliny, že proste keď položíte vodu, tak sa vám nepohybuje a to isté aj s lávou, sa mi zdá. No je to aj s lávou. Takže napíšeme res set water flow true. No. A teraz tú vodu rozbijem a hodím ju naspäť a už proste tečie, hej. A
položíme lávu, netečie, lebo sme to nastavili len pre vodu. Vidíte, počkaj, voda tečie. Takže res, set, lava, flow, true. Rozbijeme, alebo zoberieme, položíme a vidíte, tečie. Tak, a ešte to by bolo asi všetko. Neviem, možno, že som niečo zabudol, ja neviem. Počkaj, niečo porozmýšľam. A ešte, áno, keď dáte pistón, tak nefunguje vám, hej. Proste vám nefunguje pistón. Jej, toto som nechcel, nevadí. Mám som drevo. Takže res, set, pistón, true. Tak. Teraz by mal fungovať. Áno. Takže res, set, piston, true. No, teraz som ho skvele rozbil. A proste keď si ho chcete resku zničiť, alebo proste odstrániť, tak dáte res, remove a meno resky. A len res confirm. A už proste vidíte, žiadne vítaj, žiadne odchádzaš, nič tu nie je. Lebo reska je zničená, takže ja sa s vami lúčim. Dúfam, že som vám nejak pomohol a ešte mám taký menší dodatok k tomu celému. Že na našom serveri funguje rezidencia na pierko, nie na drevenú sekeru ako na ostatných, pretože takto sme to nastavili, lebo na drevenú sekeru máme world edit. Tak aby sa nám to nemiešalo, tak sme tu dali rezidenciu na pierko. Takže keby ste sa čudovali, že vám nejde, tak je na pierko. Tak, a všetko IP všetko máte v popise videa a keď sme vám pomohli, tak nám nezabudnite dať odber a like. Takže čaute.